Ako postupovať pri kúpe bytu? Volám sa Roman Capák a roky pomáham ľuďom zorientovať sa vo financiách a pomáham im správne nastaviť ich finančný plán. Podcast Budúcnosť bez starostí je určený pre každého, kto hľadá ucelené informácie k tejto téme, pretože sa to dotýka každého z nás. Táto krátka bonusová epizóda bola na želanie môjho dobrého kamaráta, ktorého týmto aj pozdravujem. Jeho kolegyňa kupovala byt, lenže si znovu maklér nespravil svoju prácu tak ako mal a musela to vybavovať sama. Verím, že v takom prípade môže nastať chaos, pretože to nie je úplne každodenná záležitosť. Prejdeme si teda na to, ako postupovať pri kúpe bytu. Tu mi hneď napadá otázka, či si vybrať spoľahlivú realitnú kanceláriu alebo to riešiť sám. No keď už viete, aký byt hľadáte, nastupuje praktická časť procesu. Môžete sa do toho pustiť sami, ale treba rátať s tým, že to bude chcieť veľa času, trpezlivosti a predovšetkým znalosti trhu a právnej záležitosti. Na druhej strane, ak sa rozhodnete spolupracovať s realitnou kanceláriou, viete si ušetriť nielen nervy, ale často aj peniaze. Dôležité je si vybrať spoľahlivú realitku a overiť si jej referencie. Správny maklér vás prevede celým procesom a pomôže vyhnúť sa nejakým rizikám, ako sú skryté vady, zle nastavené zmluvy či vecné bremená. A nehovorím teraz o realitke zo strany predávajúcich, hovorím o realitke zo strany kupujúcich. Často sa to nazýva aj agent kupujúceho, kde ten agent zastupuje toho kupujúceho a venuje sa jemu ako osobe a ako klientovi, nie ako tej druhej strane, tým predávajúcim. Ako si naplánovať obhliadku? Obhliadka je kritická časť procesu. V tomto momente si musíte byť nielen predstaviť ako svoj domov, ale aj odhaliť možné problémy. Tu je niekoľko tipov, na čo si dávať pozor. Za prvé, zoberte si so sebou niekoho nestranného. Človek, ktorý nie je emocionálne zainteresovaný, vám pomôže vidieť veci objektívne. Za druhé, pozrite sa na technický stav. Otvorte dvere, skontrolujte tlak vody, splachovanie, elektrické zásuvky. Ak si nie ste istí, zavolajte si architekta alebo stavbára. Za tretie, nedajte na prvý dojem. Steny si premalujete, ale vlhké rohy alebo krivé podlahy nie sú také jednoduché na opravu. Za štvrté, spýtajte sa na poplatky. Správca, elektrina, plyn, fond oprav, to všetko musíte zahrnúť do vášho rozpočtu. Za piaté, overte si právny stav nehnuteľnosti. Nie nabíte žiadne záložné právo, či nie je v exekúcii. Toto sú veci, ktoré vás môžu v budúcnosti stáť veľmi veľa peňazí. Poďme sa teraz pozrieť na administratívne veci, ktoré budete musieť riešiť, ak budete tú nehnuteľnosť kupovať na hypotéku. Poistenie bytu. Ak si berete hypotéku, byt, ktorý kupujete a s ktorým ručíte, musí byť aj poistený. Najlepšie ho poistiť minimálne na výšku kúpnej ceny. A prečo? Ak by sa niečo stalo a byt by bol neobývateľný, poistenie vyplatí banke zostatok úveru a zvyšné peniaze idú vám. Poistenie treba uzavrieť hneď po schválení úveru, ešte pred jeho čerpaním. Znalecký posudok. Každá banka si pred poskytnutím hypotéky nechá byt ohodnotiť znalcom. Na základe jeho posudku vám banka povie, koľko vám vie požičať. Poplatok za znalecký posudok hradí kupujúci. Výpis katastra a návrh na vklad. Pred podpisom kúpnej zmluvy je dôležité skontrolovať si list vlastníctva, aby ste sa vyhli problémom, ako sú exekúcie či vecné bremena na nehnuteľnosti. Výpis listu vlastníctva si môžete vybaviť osobne na katastrálnom úrade, pošte alebo online na stránke úradov geodézie, kartografie a katastra Slovenskej republiky. Pochopiteľne, ak v tom momente kataster funguje. Po kúpe bytu a financovaní hypotékou si musíte na katastri podať návrh na vklad do katastra. Tento dokument je naozaj kľúčový, lebo bez neho sa nestanete oficiálnym vlastníkom. Dá sa podať osobne alebo elektronicky, pričom úrad má na spracovanie štandardne 30 dní, ak si teda nepriplatíte za zrýchlené konanie. Kúpa bytu so zaťaženou hypotékou. Ak ste narazili na byt, ktorý už má hypotéku, nie je to nič neobvyklé a stále si ho môžete kúpiť. Proces je však o niečo komplikovanejší, pretože nastupuje aj banka predávajúceho. Existujú 3 hlavné možnosti, ako sa s tým vysporiadať. Za prvé, predávajúci hypotéku predčasne splatí. Za druhé, preniesie záložné právo na inú nehnuteľnosť. Za tretie, kupujúci splatí hypotéku novým úverom, teda tým úverom, ktorým čerpáte vy. Každý z týchto spôsobov má svoje výhody a záleží na finančných možnostiach oboch strán. Kľúčové je správne nastavenie podmienok bankou.
Poďme sa pozrieť na dokumenty, ako sú napríklad rezervačná, predkupná a kúpna zmluva. Rezervačná zmluva je dokument, ktorým si zabezpečíte, že predávajúci nebude ponúkať byt iným záujemcom. Zvyčajne sa ňou spája aj rezervačný poplatok, ktorý sa pohybuje vo výške okolo 3 až 5% z ceny nehnuteľnosti. Ak by ste sa z nejakého dôvodu rozhodli od kúpy odstúpiť, napríklad ak vám neschvália hypotéku, rezervačný poplatok vám nevrátia. Ak však predaj zruší predávajúci, poplatok vám vráti a často dostanete aj zmluvnú pokutu ako kompenzáciu. Rezervačná zmluva by mala obsahovať následovné veci. Zmluvné strany, to znamená kupujúceho aj predávajúceho. Údaje o byte podľa listu vlastníctva, kúpnu cenu a výšku rezervačného poplatku, záväzok predávajúceho a právo kupujúceho, dátum, dokedy platí rezervácia a sankcie za porušenie zmluvy. Ďalej sa poďme pozrieť na predkupnú zmluvu. Predkupná zmluva, známa aj ako zmluva o budúcej zmluve, znamená, že obidve strany sa zaväzujú, že v dohodnutom čase uzatvoria riadnu kúpnu zmluvu. Toto je dôležité hlavne v prípadoch, keď potrebujete čas na vybavenie hypotéky, ale zároveň chcete mať istotu, že predávajúci od dohody neodstúpi. Predkupná zmluva musí byť uzavretá písomne a obsahovať zmluvné strany, údaje o byte podľa listu vlastníctva, termín, dokedy bude uzavretá kúpna zmluva, podstatné náležitosti budúcej kúpnej zmluvy a prípadné sankcie za porušenie zmluvy. A teraz nám nastupuje kúpna zmluva. Kúpna zmluva je finálny a najdôležitejší dokument v celom procese kúpy bytu. Po jej podpísaní sa oficiálne stávate majiteľom nehnuteľnosti a preto je veľmi dôležité si ju dobre prečítať a nechať si ju skontrolovať právnikom, najmä ak nevyužívate služby realitnej kancelárie. Čo musí obsahovať takáto kúpna zmluva? Označenie právneho úkonu, teda prevod vlastníctva nehnuteľnosti, identifikáciu zmluvných strán, údaje o byte podľa listu vlastníctva, kúpnu cenu a spôsob úhrady, vymedzenie častí a vybavenia bytu, spoločné časti a zariadenia bytového domu, technický stav bytu a informácie o správe bytového domu, podmienky odovzdania bytu, úhradu poplatkov spojených s prevodom vlastníctva, zmluvné pokuty a možnosti odstúpenia od zmluvy a dátum a podpisy zmluvných strán. Aby som to zhrnul, tak pri kúpe bytu sa môžete stretnúť s 3 hlavnými typmi zmluv. A to je rezervačná zmluva, ktorá vám pomôže byt poistiť, predkúpna zmluva vás zaväzuje k jeho kúpe v budúcnosti a kúpna zmluva je finálny dokument, ktorý vám zabezpečí vlastníctvo. Každý krok je dôležitý a môže vás ochrániť pred nečakanými komplikáciami. Gratulujem, v tomto bode ste sa stali majiteľom nehnuteľnosti. Ale čo vás čaká teraz po kúpe bytu? Ak ste teda kúpili byt, podpísali ste kúpnu zmluvu, čakáte na zápis v katastri, tak čo teraz ďalej? Týmto krokom sa proces nekončí. Po kúpe vás čaká ešte niekoľko dôležitých administratívnych krokov, ktoré je dobré vybaviť čo najskôr. A poďme sa teda pozrieť na ne podrobnejšie. Zápis vlastníctva v katastri nehnuteľností. Aby ste sa stali oficiálnym vlastníkom bytu, musíte počkať na právoplatné rozhodnutie katastrálneho úradu o povolení vkladu. Vlastníctvo však nadobudnete až po zaplatení celej kúpnej ceny. Po tomto kroku je potrebné prihlásiť sa u správcu bytového domu, prihlásiť sa na odber elektriny, plynu či vody, nahlásiť sa na platenie dane z nehnuteľnosti. Preberací protokol. Preberanie bytu nie je len o tom, že dostanete kľúče a je to vybavené. Pri odovzdávaní sa spisuje preberací protokol, do ktorého zaznačíte dôležité údaje, ako sú napríklad stav vodomerov, elektromeru a plynomeru, hodnoty meračov na radiátoroch a počet kľúčov od vchodu, pivnice a schránky. Tento dokument chráni obe strany. Vy ako nový majiteľ sa tak vyhnete prekvapeniam pri ročnom vyúčtovaní energií. Prepis energií. Predchádzajúci majiteľ sa musí z odberu energií odhlásiť a vy sa musíte ako nový majiteľ do 3 dní prihlásiť na odber. Na prepis potrebujete následovné veci. Identifikačné údaje kupujúceho a predávajúceho, list vlastníctva, stav a číslo elektromeru a plynomeru a číslo odberného miesta, tzv. EIC kód. Zmena majiteľa v bytovej správe. Nový vlastník musí podpísať zmluvu so správcom bytového domu. Správcovská spoločnosť vám na základe počtu osob vypočíta zálohové platby za vodu, výťah, odpad a údržbu spoločných priestorov.
Na tento krok budete potrebovať list vlastníctva a preberať si protokol. Daň z nehnuteľnosti. Po kúpe bytu máte povinnosť nahlásiť sa na platenie dane z nehnuteľnosti. Platí, že ak ste byt nadobudli v priebehu roka, daňová povinnosť vám vznikne od 1. januára nasledujúceho roka a daňové priznanie musíte podať do 31. januára. Zmena trvalého bydliska. Aj keď zmena trvalého pobytu nie je povinná, ak sa rozhodnete presťahovať, čaká vás hneď niekoľko administratívnych úkonov, ako sú napríklad nový občiansky preukaz, oznámenie zmeny zamestnávateľovi a pri podnikaní aktualizácia údajov v obchodnom registri. Prihlásiť sa na trvalý pobyt môžete osobne na mestskom alebo obecnom úrade alebo elektronicky, ak máte elektronický občiansky preukaz. Budete potrebovať len občiansky preukaz a ak prihlasujete dieťa aj jeho rodný list. A plánujete aj rekonštrukciu? Nezabudnite na stavebný úrad. Ak sa chystáte urobiť menšie úpravy, ako je výmena podláh, sanita či malovanie, ohlasovať nič nemusíte. Ak však plánujete búrať priečky alebo meniť bytové jadro, rekonštrukciu musíte nahlásiť na stavebnom úrade a budete potrebovať list vlastníctva a časový plán a rozsah úprav. Práce môžete začať až po schválení. A nezabudnite, informujte susedov, nech vás nečakajú nepríjemné sťažnosti. Dúfam, že ti táto epizóda pomohla pochopiť to, čo všetko potrebuješ riešiť pri kúpe nehnuteľnosti. A aj keď som sa snažil vymenovať väčšinu vecí, ktoré budeš riešiť, stále to neobsahuje niektoré špecifické záležitosti, ako je napríklad notárska úschova, pretože sa to nerieši úplne pri každej kúpe. Teším sa na teba v ďalšej epizóde a prajem ti budúcnosť bez starostí.